Čaute, ja som Juraj z dizajnového štúdia Lebo Medveď a dneska vám chcem predstaviť zjednodušené pravidlá ku hre BioDio. Je to kartová hra, kde si staviate svoj vlastný lesný ekosystém pomocou kartičiek prostredí a kartičiek zvierat a vyhráva ten, komu sa podarí vystavať čo najrozmanitejší a najbohatší lesný ekosystém. No a tieto zjednodušené pravidlá sú jednoduchšie, hra je rýchlejšia a tým pádom je tá hra vhodnejšia aj pre mladších hráčov, možno od 7 až 8 rokov. BioDio je hra pre 1 až 4 hráčov. V tejto hre si každý hráč skladá svoj vlastný lesný ekosystém, ktorý si viete predstaviť ako taký vertikálny rez lesom. Každý ekosystém má 4 úrovne, ktoré idú od podzemnej až po vrcholky stromov a 3 stĺpce, takže dokopy máme ekosystém, ktorý má mriežkou 3x4. Hra sa hraje 11 kôl a v každom kole môžete použiť 3 akcie. BioDio sa dá hrať aj kooperatívne, kedy viacero hráčov skladá jeden veľký ekosystém. Ako prvé si nastavíme spoločnú hraciu plochu, z ktorej si ťahajú všetci hráči. Máme tu 3 rôzne typy kariet. Prvé sú karty kôl, ktoré otáča prvý hráč. Toto je kôpka zvierat, z ktorej si ťaháme a do tejto kôpky vyhadzujeme. A toto je kôpka prostredí, z ktorej si ťaháme a tu na vyhadzujeme. Ďalej máme ruku hráča. Každý hráč dostane na začiatku na ruku 7 kariet z počiatočných balíčkov, ktoré sa odlišujú čiernou grafikou. A každý hráč dostane 3 karty zvieratá, 2 jednotky a 1 dvojku. A 4 karty prostredia, a teda 1 trávu, 1 vodu dvojku, 1 vodu jednotku a 1 pôdu jednotku. Ako prvý hráč otočím kartu kola a idem urobiť svoj ťah. Každý ťah môžem urobiť 3 akcie a jedna z hlavných akcií je pokladanie karty prostredí. Ja som sa rozhodol položiť kartu prostredia pôdy prvej úrovne a na tejto karte si všímame názov karty, ikonku karty a do ktorej úrovne ju môžeme dať, do prvej úrovne. Následne dávam kartu vody prvej úrovne a kartu trávy druhej úrovne. Urobil som 3 akcie, môj ťah sa končí a ja si teraz dotiahnem 3 karty v ľubovoľnej miere zo zvierat alebo prostredí, tak aby som mal na konci ťahu zase 7 kariet. Na konci svojho ťahu, predtým ako si ťahám nové karty na ruku, aby som ich mal 7, tak mám možnosť baviť sa nepotrebných kariet. Ja viem, že do svojho ekosystému už nebudem potrebovať tieto karty, určite nie, preto ich vyhadzujem, ale predtým ako ich vyhadzím do odhadzovacieho balíka, tak ich posuniem nasledujúcemu hráčovi, ktorý si môže jednu kartu vymeniť zo svojich kariet na ruke. Takže teraz, keď sa dám do role nasledujúceho hráča, tak poviem, táto voda sa mi veľmi hodí, dlho som na ňu čakal a vymením si za kartu, ktorú určite budem potrebovať a v tomto bode idú karty do odhadzovacieho balíka a ide ťah tohto hráča. V druhom kole zase otočím kartu kola a idem urobiť svoje 3 akcie. No a ďalšou z dôležitých akcií je pokladanie zvieraťa do prostredia. Na každú kartu prostredia môžem položiť jednu kartu zvieraťa a na karte zvieraťa si môžeme pozrieť zase názov, symbol, do akých úrovní ho môžem položiť, do prvej a druhej. A môžeme tu vidieť, máme tu podmienku miesta, to znamená, na akú kartu môže byť zviera položené. A toto zviera môže byť chvostoskok, môže byť položené na pôdu alebo na trávu. Ja mám 2 možnosti a ja sa rozhodnem si ho položiť do pôdy. Následne by som chcel položiť vzácnejšie zviera. Môžeme vidieť, že chvostoskok je za 1 bod, jeleň je za 2 body a už má 2 podmienky. Aby som splnil tieto podmienky, môžem jelenia položiť na trávu alebo pôdu, ale keďže vidíme, že je v úrovni 2, takže je to iba na trávu. To je podmienka miesta. A potom tu máme podmienku okolia. Podmienka okolia funguje tak, že musí byť splnená v celom stĺpci alebo v celom riadku toho zvieraťa. My v tomto stĺpci ešte nemáme les, takže ja si vložím do 4. úrovne, les, kľudne môže byť takýto osamotený. A v tom prípade som už splnil podmienku
kde môžeme vidieť, že keď je spojená bublinka, tak ja si môžem vybrať, či tam dám ihličnatý alebo listnatý les. Všetky podmienky jelenia sú splnené a ja si ho tu môžem položiť. Použil som všetky 3 karty vo svojom ťahu, môj ťah končí a ja si zase ťahám ľubovoľný počet kariet z rôznych kôpok, aby som mal zase na ruke 7 kariet. V 5. kole by som už rada svojho ekosystému vložil nejaké vzácnejšie zvieratá za viac bodov, za 5 bodov napríklad. A tie potrebujú viac podmienok a častokrát potrebujú špeciálnu podmienku starého lesa. Takže starý les, to je 5. úroveň ekosystému, ktorú si môžem vložiť do ekosystému až vtedy, keď mám vyplnený celý stĺpec. Takže moja prvá akcia v tomto ťahu bude 3 skaly, aby som mal celý stĺpec. A v tomto bode môžem využiť druhú akciu a dám si starý les. A to si dám takýmto spôsobom, že si ju založím za 4. úroveň. Na starý les sa nepokladajú karty, ale to mi urobí to, že celý tento stĺpec sa mi stáva starým lesom a môžem na ňo dávať zvieratá, ktoré majú podmienku starý les. To znamená, že teraz môžem vložiť moju 3. akciu a to je táto krásna sova a môžem vidieť, že mám tu starý les, som na listnatom alebo ihličnatom lese, vo svojom okolí mám vodu, keďže potrebujem vodu a teraz musím splniť ešte jednu z týchto podmienok a to je potrava. Toto je napríklad, že malý vtáčik, vidím, že vo vedľajšej susednej karte v tom istom riadku je malý vtáčik, takže táto sova tu môže byť a mám splnené všetky podmienky. A môj ťah končí a zase si doberám karty do ruky, aby som mal 7 kariet. Skrátená verzia BioDio sa hraje na 11 kôl oproti 15 pôvodným. To znamená, že v 10. kole, v mojom predposlednom, kľudne sa mi môže stať, že ja nemám na ruke úplne najlepšie karty a chcel by som si ich vymeniť. A vtedy môžem urobiť to, že jednu zo svojich 3 akcií využijem na to, aby som si vymenil nepotrebné karty. Takže ja nechcem týchto 5 kariet, týchto 5 kariet dám preč, odhodím ich do odhadzovacieho balíka, potiahnem si 5 nových kariet, tak som minul svoju prvú akciu. A ešte mám ďalšie 2 akcie, ktoré môžem minúť. A napríklad tento kamzik mi spĺňa podmienky, tak si ho dám tu. Taktiež tento bocian mi spĺňa podmienky. Bum, to je moja 3. akcia. Takto končí môj ťah a ja si zase dotiahnem karty, aby som mal 7. V poslednom kole mám už iba 3 akcie na dokončenie hry a chcem ich naozaj využiť čo najlepšie. Napríklad by som veľmi rád dal túto salamandru za 5 bodov, ale tu nemôžem tam dať, lebo tam je rýbka. Ja môžem využiť to, že za jednu akciu môžem posunúť zviera o 1 políčko. Takže túto čerebľu posuniem, tá tu stále môže žiť, spĺňa podmienky a to mi vytvorí miesto pre salamandru. Super. To sú 2 akcie, posunutie a vloženie. A svoju 3. akciu môžem využiť na to, že viem vymeniť jedno zviera za druhé. A toto zviera je za viac bodov, takisto spĺňa všetky podmienky, takže si to vymením. To je moja 3. akcia. Dokončil som svoju hru a idem si spočítať body. Na konci hry ideme spočítať všetky body z nášho ekosystému. Počítame iba tie oranžové body za zvieratá. A v našom prípade je to 38 bodov. Keby sme mali to isté zviera 2-krát, tak počítame body iba raz. Za celkový vyplnený ekosystém, to znamená, že na každej karte prostredia máme jednu kartu zvieraťa, dostávame 5 bonusových bodov. Nám sa to podarilo, takže máme 38 plus 5, máme 43 bodov. Pred finálnym vyhodnotením hry si ale nezabudnite skontrolovať, či všetky zvieratá spĺňajú všetky podmienky. Tie, ktoré nespĺňajú, musia ísť von z hry a ich body sa nezapočítavajú. Môže sa stať, že nastane s nejakým protihráčom remíza. V tom prípade počítate množstvo jednotlivých skupín zvierat, ako sú cicavce, ryby, vtáky, cicavce, dravce a podobne. V našom prípade máme 8 zvierat z 10, 8 skupín z 10. Tiež sa môže stať, že je remíza. V tom prípade vyhráva ten, kto má viac starých lesov. Aj v takom prípade môže nastať remíza a vtedy už je naozajstná remíza. Môžete si podať ruku a tešiť sa. Takže toto boli naše zjednodušené pravidlá k hre BioDio. A chcel by som ale aj vám odporúčiť naše pôvodné pravidlá, ktoré sú vhodné pre ľudí, ktorí majú radi trošku strategickejšiu hru,
a trošku radi sa viac zamýšľajú a tam naozaj cítite, že každé vaše rozhodnutie má väčšiu váhu. Čo je tiež zaujímavé je, že môžete si zahrať tú hru aj s náhodnými udalosťami, prírodnými, ľudskými, ktoré každé kolo dávajú trošku náhodnosti a nepredvídateľnosti do tej hry a musíte sa k tomu vedieť prispôsobiť. A zároveň táto pôvodná verzia sa dá zahrať až pre 1 až 6 hráčov. Takže tak. Ďakujem pekne. Vidíme sa na budúce.